nového videa. No teraz je populárna jedna hra, kde sa maskujete pred Seekerom. Je to iba na počítači, tak to máš to robiť. A my máme to na Robloxe. Ale zase máme nožie, nemáme brokovnice, ale máme nožíky. Ale sa dajú vypádzať. A čo máte? Máme si také niekoľko kolíc. Kto je Seeker? Kto je Seeker? Ja nie. Duš? Ja to nie som. Keď takže áno, ja som. Tak. No, ja som. Ale vy nepoznáte taktiky, ktoré ja. Nečakujem budu schopku, lebo tak povedeli. Kamo, čas. 6, 5, 4, 3, 2, 1. I see you. I hear you. Keby som bol taký typek, aj by som tam bol. Hej, kamo, bol si úplne vidno. Aha, tam je... Počkaj, tu ma sa smial, tak tu je hlavne. Počkaj, prečo tam je tam skrytý coin? Ja som v ktorých navádzať ešte hýbe. Prečo sa hýbe? Prečo? Tomáš, nechceš počuť svoj zvuk? Nice. Ja to počúvam celú dobu púšťam. Tak musíme... Keď to započujeme, tak sme blízko. Máš? Máš ho? Že on by išiel? Kým? Vy si tak blízko. To je pri tebe najbližšie. To už to počul. Come on! Ak ste ho videli, Tomáša, tak dajte mi do komentára, kde sa skrýva. Nie si kde ty opitý pane? Ok. Brovský Matúš to odpojil. Asi som mu vybil. Ja, keď si videl, na jaké stovke som Povšak, ty si vešiel okolo mňa aj Matúš. Nikdy si bol pri mne. Kde si bol? Vidieťka. Radšej nerozprávaj. Tam vieš, že idem iba tá voda. No. A tak si to bol poďa, zase video. Aha, vidím. Aj, Tomášu.
Ale są podobne. Tak, co po prostu stało? Max? Ja sam nie ma gdzie, ja sam Come on, a teraz jest najwyższa mapa, którą ja stawiam. Taksik! Rozliczę obszar. Fa! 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 To może jako, że to jest najczęstsza mapa. Dobrze. Mam poczucie, że jestem zapostawiony. A, to jest zapostawiony. A będziemy kliencie tak mi powiedz. No bo to... Na końcu ma to nie ma szansy. Wielkie pisy po tej wielkiej miestności, a tu dokładnie jak ja tu przychodzę. Come on, Desi! Proszę ty tam... Come on, dog. Ja nie mam tu się. Ja nie mam tu się, nie są. Melody jest raczej dobry skriwać jako ten. A to masz? To jest dobry. No, wiecie, co moja? Wiesz to po wschodzie. Nie, raczej nie rozprawaj. Moja ulubiona mapa. Wiecie, że tam skoczy dole. Ja są skoczy dole, a potem
osobowołem na stenie. Кажете си огромен пешо. Минало часово схлопаваци да се пеше огромня. Печгият. Да се пеше огромня сами даже... Aj, ty już idziesz. Fajnowi. Nie używa tej zwłoki, a te zwłoki stale są poużywane. Nie ma szans. Absolutnie, że nie. Aha. Cicho, cicho. Nice. Nice. Widzisz nas, Ako červenú bodku. jak? Stále ako červenú bodku. No, A ty jak? to vidím. Nice. Widzisz Marku całe dzieło? Halo, Čo? widzisz moje całe dzieło? Hej. Teraz ťa nevidím. Teraz, hej? Ja hej. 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 O 26 sekund. Kamo, mal som byť ticho. Ani ty si mi to nerozprával. A nie, preto som to využil. Nie dawaj ziki. Kurnik, szopka. Najtwardziej. To może być najtwardziej. Tam, takie ma najwyższe. Ma to powiedzmy, O, a z tą mi połowicy ja nie widzę. Jakieś na połowę dzieci blisko, albo dziecię wieki nie widzę. oh hell no. A co powiedział, że może być średni? Mandała te zwłoki, te dałki.
Išiel si hejt, Nice. ja sa vidím ako celé telo. Ja sa vidím ako červenú bodku Tam, a teraz ako celé telo. Teraz opustí červená bodka. Tam je celé telo. Počúvam, a mám ti takú veľkú radu. Stoj v tejto miestnosti, kde stojíš. to by veľmi pomohlo. Škoda. Ja ti poslednú sekundu ukážem, kde som bol, jak skočím. Čau. Ja. Brovsky, a to není na střeche. Nice. Červená bodka, nič. Zima, zima, zima. Teplejšie. Zima, zima, úplná zima. Ja vieš, že sa ide do toho vozíku. Ja ty čas do toho vozíku a ja som teraz jedna do toho vozíku. Ja videl to budíka, môžeš tiež videl na toto bude. Ja ti by sa ľudia potrebujú. Máme si to kúkni, no? Keď to bude, to sa má uvidieť. Ale stále. To viděl Tomáša, nech dá like a odber. Ja mám všetci dajú odbráva. No to už si to povedal. Oh, yeah. Się dobry na mnie moc. Stało. Ale gdzie mam być? Co tu? Widzisz ma? Nie. Widzisz ma już teraz? Hej, Stoj w tejto miestnosti, kde stojím? hej. Nie, nie są. Ja som ti klamala, aby som sa opravil. Tak no, ale ja som ti hovoril, tak A ja teraz nie. vidíš ma? Nie. A teraz? Nie. Teraz? Nie. A teraz? Nie. Teraz? Nie. Čo? Nie. Teraz? Nie. Lebo ja som... Nie. Vidím ako
červenú bodku? Hej. Vidno moje nohy. Ja, ty nie, vlastne sa nikde ručky. Fakt? Ale to bola by dobrá skríša. Ako hej. Preto som ti rozprával, že nie, lebo ja som bol za tým autom. Asi posledné koliečko, aby som už našiel A teraz nenájdeš, vypínaš videohlasy. Ale teraz najviac sa snaž, keď chceš ukončiť video. Tam. Ja. Asi máš po videu. Lebo som našiel tú časť, kde moja ručka zapadla. Ja som ďaleko postavička, kamo. Keď mňa nájdeš, tak si lucky. Oh hell, no. Vidím ťa, takú červenú bodku. Červená bodka. Lepšie nič z neba. No, už ťa vidím celého. Ja. Oh. Prvýkrát v živote sme na to. Ale to bol úplne hovnaný skríša. Tak ja viem, ja keby som teda mám poprvé jednu takú, ale tak to nechcel chodiť. To bol úplne vaniš, to sa mi stačilo pozrieť a som vedel. Čak. Yes. Ok. Daj do nás. Čo tu máš? No. Všetko je zlé. Kamo, poď mi do pledu v skále. Nie. Dobre. No a ono už v skále nemusí sa. Vlastne sa nemusí pozrieť. Si povedal, že som cípil. Pôjdem tie bloky, lebo na tých blokoch môžeš byť. A ti neviem hovoriť, ty sa potom môžeš rozstriehnúť. Už som ticho. Na tej istej spolke vole. Ja si už taký nestopný, alebo si? Nie, si. Čo by si mali tak spolky, že na tej šape. Káta, ty si dosť blízko potom. Ďakujem, že si to dal. Come on! Oh, fakt nevidím. Ja ma vidíš, Iba že nevidím. celé telo, nie? Iba hlavu. Kámo, akože okolo mňa prešiel. Ja som teraz vypomínal. Teraz? Nie. Kámo, okolo mňa prešiel. Kámo. Nice. A ty si tu.
Písmo? Nie, nič. Ja som ticho. Radšej. Lebo každých 10 sekúnd ti budem rozprávať, že... No ja viem, že Nice. Pomoc. Pomoc! Triky s tvojim Myšľaj na voľu. Myšľaj kopto dole. Daj, povedz. Ja som tu Čekaj. stále. Ja som tu. Čo? Ja som tu. To sa už nepočíta. Ja viem. Ale dobrá skríša, ja som si čupol. A bolo vôbec na nebolo tam blízko. Ja som prešiel okolo teba. Hej, come on, hej! Ty, ja som rýchlo vypol mikrofón, ja som začal kričať, že okolo si ma mňa prešiel. A dneska by to bolo všetko. Tak, čauko. Si tak.